Ahojte, funkcia VLOOKUP. VLOOKUP slúži na vyhľadávanie informácií v rozsahu dát. Pri jej zápise začneme ako pri každej funkcii znamienkom rovná sa a pokračujeme jej názvom a zátvorkou. Prvý údaj je to, čo hľadáme. V našom prípade obsah bunky I5. Údaje oddeľujeme bodkočiarkou. Druhý údaj je rozsah, kde budeme hľadať. Podmienkou je, aby nami hľadaná hodnota bola v prvom ľavom stĺpci tohto rozsahu. Tretí údaj je poradové číslo stĺpca zľava v našom rozsahu. V našom prípade je to číslo 3. Posledný údaj je typ zhody. Keďže chceme, aby Excel našiel presnú zhodu, napíšeme číslo 0. Uzavrieme zátvorku a potvrdíme Enterom. Presný typ zhody znamená, že nami hľadaný text musí byť rovnaký ako v hľadanom rozsahu. Nemôže nejaký znak chýbať alebo byť naviac, napríklad medzerník. Vtedy Excel vráti chybové hlásenie nedostupný alebo NA. Výber môžeme určiť aj rozsahom buniek. Ostatné údaje zapíšeme rovnako. Chyby pri práci s VLOOKUPom. Hľadaný údaj nie je v prvom stĺpci a problém s kopírovaním vzorca. Ak vyberieme rozsah, kde sa v prvom stĺpci nenachádza nami hľadaný údaj, Excel nám vráti chybové hlásenie nedostupný alebo teda NA. Pri kopírovaní buniek so vzorcami dochádza aj k zmene adries vo vzorcoch, ak nie sú zamknuté. V našom prípade sa rozsah posunul o 4 riadky, pretože sme vzorec prekopírovali o 4 riadky nižšie. Riešení tohto problému je niekoľko. Buď v rovnici vyberieme rozsah a prepíšeme ho, prípadne ho potiahnutím myši za okraj presunieme na požadované miesto, alebo vo vzorci pred kopírovaním uzamkneme rozsah stlačením F4 a vtedy môžeme vzorec kopírovať kamkoľvek bez zmeny rozsahu. Pri kopírovaní buniek s výberom celých stĺpcov sa tieto nezmenia pri kopírovaní smerom dole. Pozor však na kopírovanie do strán, vtedy musia byť stĺpce zamknuté. Ak ste vydržali doteraz, tak pridám bonus. Rolovací zoznam prvkov. Na záložke Údaje vyberieme overenie údajov. Tu si vyberieme z ponuky možnosť zoznam, po anglicky list, a ako rozsah vyberieme náš zoznam ovocia a zeleniny. Teraz ich už nemusíme vypisovať, stačí si len vybrať zo zoznamu.
Ďakujem a dovidenia.